Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a v tomto videu budeme natáčať Panicore demo. S kým? S Dyškým, čaute ľudia. Tak ľudia, poďme na to. Jop, a ľudia, toto je hororovka, v ktorej, keď hovoríme, tak nás to monštrum môže počuť. Takže ak budeme trošku šepkať, tak bude to kvôli tomu, že to monštrum nás môže počuť. Takže ľudia, už šepkám, pretože... Teraz budem počuť Adama a už ho počujem. Teraz už tu bude to monštrum. Dobre, ideme robiť. OK, kde si? Robíme toto. Dobre, Dyšky, dozadu, späť. Poď, za mnou. Je tam to monštrum. To viem. Poďme hore. Bereme toto, počkaj, musíme všetko vylútiť dole. Ty choď tam a ja idem sem, okej, lúť. Mám medkit? Nie je tu radšo na záchodkoch? Máme kľúč? Čo? A lakol som sa jak... Mám medkit! Nehaj ma, ty mrha! Dobre, je dole, asi. Dyšky, čakaj. Poď sem. Rezárňa. Kamo, ona ako na mňa vybehla, tak ja som sa otočil do steny a začal som bežať do steny. Dobre, to by sme mali. Mám kľúčak. Adam, tu si, čau. Nope! Medkit zober zo zeme medkit tu. Ja ho môžem zobrať. Kde si? No tu, dobre. Nekrič. Dobre. Máš drevo? Nie, iba medkit a flashlightu. Dobre, zober si tento medkit, lebo viem, kde je ďalší. Poď. Ideme dole. Bracho! Adam, vieš, čo sa mi stalo? Môžem hovoriť, mňa nepočuje. Adam, toto bude natesno, hej? A nevieš ho kempiť. Počul si ma, keď som hovoril? Keď som bol mŕtvy? Nie, nepočul. Poď, bež. Neotáčaj sa, ani sa neotáčaj. Tu už bola tiež. No áno, takto, poď sem. No poď. Mám flashlightu. Idem. Kamo, ja som sa... Dobre, Adama teraz oživí a musíme niekam ísť. Ten na únik? Hej, to sú nejaké poistky. Zober to. Čo? Nič. OK, berem. Zavreté. To si berem, to je pre teba. Poď hore. Ideš stále rovno? Ide po mne. Idem ho... Počujem, ale keď som pri teba. Tu? Ber si ju. Poď, môžeme zdrhnúť. Poď hore. I am danger. Poď. Rýchlo, vyhrali sme. Rýchlo, chod tam, bež. No, takže ľudia, dohrali sme to bez Maťa, ale to nevadí. Takže ľudia, uvidíme sa o ďalšom videa a čau.